Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Keci k veci s fyziomamou. Dnes okrem mňa tu máme opäť moju pomocnú fyzioterapeutku a kolegynku Niku, Ahojte. ktorá sa teda už čoskoro stane dvojnásobnou maminou a vďaka nej tento podcast vlastne môžeme točiť tak realisticky, aby ste videli, že aj jedna matka, fyzioterapeutka, zažíva rovnaké problémy ako vy a stretáva sa s radosťami aj starosťami počas tehotenstva, materstva a všetkého, čo okolo toho súvisí. A zároveň tu vítame aj našu fyzioterapeutku Ľudsku, ktorú ste ešte nevideli. Ahojte. Pretože Ľudská má certifikáciu aj na starostlivosť o ženy, urogynekologickú fyzioterapiu, pretože ako som hovorila v minulej časti, bolesť nie je daň za materstvo. Nemusíte sa trápiť, lebo na veľa vecí naozaj existuje pomoc. Len ju musíte vyhľadať a nájsť správneho človeka, ktorý vám s tým pomôže. Sme sa vlastne venovali od začiatku, ako si u nás, aj programu Šťastná mama. Vlastne sme to teraz ešte tak upgradeli tou tvojou certifikáciou. Ja som presne na začiatku vnímala tie cvičenia ako cvičenia také skôr mechanické. My s Nikou v predchádzajúcej časti spomínali, že niekedy tie malé kroky sú efektívnejšie, tak možno aj práve v tomto to bude. Áno. A presne toto mi to dalo, tá certifikácia mi dala vlastne vnem, že cvičenie nie je iba o tom, že prídeš, odcvičíš, potíš sa, zacvičíš si, ale aj o tom, že spoznáš to vlastné telo. Keď teraz aj mamičkám dávam cviky na doma, tak mi prídu a vravia, že cvičila som a manžel mi povedal, že však nič nerobíš. Vieš, že precítenie toho svojho tela, aby som vedela, že kde čo mám, na čo mi to slúži a na čo to viem použiť, je veľmi, veľmi dôležité. Tie ženy často potrebujú je spomaliť a zjemniť. Áno. Že sme sa tak zamýšľali nad tým, že koľko vlastne tých žien, ktoré k tebe prídu, napríklad s tou diastázou po pôrode, že ich to trápi, že koľko vlastne z nich, aké percento by bolo, že už im to vzniklo v tom bábätkovskom veku, len to nebolo, kedy sa na to vôbec vlastne neprihliadalo, nekontrolovali sa tie bábätka, že koľko z tých žien vlastne už to mali ako bábätka, tie diastázy napríklad. Áno. Príprava ženy vôbec na tehotenstvo. Ani nie, že príprava na pôrod alebo príprava na materstvo, lebo to už je teraz voľne dostupné, že už sa vieš, ako Nika hovorila, ísť na nejakú predporodnú prípravu, ísť k nám napríklad na prípravu manipulácie, ako máš manipulovať s bábätkom a tak, ale nikto ťa ako ženu nepripraví na to, že čo ťa vlastne, že ako si máš pripraviť telo vôbec na to tehotenstvo, na to otehotnenie. Spolupráca s lekármi je veľmi dôležitá. A vyšetrenia vlastne vždy sa snažím ako keby pozerať na to aj v rámci tej spolupráce. Vieš, posielame na vyšetrenia, na zobrazovacie metódy, na rôzne testy, aby som aj ja vedela, mala tak... Je žena prvýkrát tehotná a má na seba čas, ženika, tak je to iné, ako keď už okolo teba behajú ďalšie staršie deti a že už proste nemáš toto, čo ty hovoríš, že musí tam byť konštantnosť, pravidelnosť, tak tá mama je niekedy rada, že na seba nájde 5 minút. Veľmi dôležitým prvkom je aj taká tá podpora od toho partnera. Taký úplne prelomový v tomto, jak si spomínala, hlavná tam bola tá hmotnosť a vlastne na toto telo nejakým spôsobom aj reaguje. A mne teda pribudli najmä ťažkosti bolesti krížov, mám jednostrannú záťaž, väčšinou steresko, lebo tiež si neuvedomím, ako ju nosím, väčšinou ju nosím teda na jednom boku a tam som presne v takej tej asymetrii, že teraz pociťujem vlastne sakroiliakálny klb na pravej strane, že tam mám veľké také ťažkosti, hlavne vlahu na chrbte a občasne je tam aj tlak na panvu, áno, pri nejakom rýchlejšom pohybe alebo v nejakom rýchlejšom stávaní, nekontrolovateľnom. A trošku pobolievajú chodidla, áno, už tam je naozaj tá váha, takže tie klemby ja na to tiež nejako reagujú, takže možno s týmto by si vedela naozaj mi určiť nejaké cviky, presne na moje konkrétne alebo ťažkosti. Alebo nejakú terapiu, nejaké ošetrenie, no. Áno. Ja som spomenula len tie ťažkosti, ktoré pociťujem a vidím, ale stavím sa, že ich je tam, že po vyšetrení by sme našli ďalších 5, ktoré ani nejako nevnímam, ale bola by to tiež... Myslím si, že to máme všetky, že keď sa aj v práci pozrieme do zrkadla, tak sa párkrát spriamime a pozrieme. Nika, no keďže si nám vravela, že máš bolesti v tom sakroiliakálnom klbe, v tom spojení, tak môžeme ti dať na doma 2 cviky, ktoré môžeš pravidelne cvičiť
aby si vedela doma vlastne uľaviť od bolesti. Dobre? Alba je také väzivové tkanivo, tak my tomu hovoríme, že žuvačka, áno, ktorá je vlastne povolnejšia ako svaly. Že ona sa stenšuje. A tým, že vlastne sa zvyšuje vnútrobrušný tlak, Ten rozostup sa proste môže zväčší. zväčšiť. Tak? Áno. A vyšetruje sa to teda takisto ako u netehotných, že zdvihnú, pritiahnu bradu na hrudník, alebo zdvihnú nohy, alebo je tam nejaké špecifikum u tých tehotných. Niekedy to brucho je tak pevné, že vlastne to potom nemá kde inde povoliť, ale povoliť to tou diastázou, že stretávaš sa s tým, že ženy, ktoré majú práve že pevnejšie, keby až preťažený ten priamy brušný sval tým, že majú sixpack, tak potom majú väčšie riziko napríklad diastázy, dá sa to tak povedať. Tieto ženy, že tým, že sú zvyknuté cvičiť a zvyknuté vlastne poznať svoje telo, tak zase oni na druhej strane, aj keď majú nejaké potom problémy, že im vybehne tá diastáza alebo niečo, tak oni zase to potom hneď riešia, nie? Že chodia vlastne častejšie tieto ženy potom. Aj sa viac o svoje seba telo starajú. zaujímajú, aj sa rýchlejšie dajú vlastne potom dokopy. Že zase nevravíme to ako nevýhodu, že presne, tak. Ale že je tam veľmi dôležité nie len vlastne mať posilovať, pevné tie svaly, ale aj oni sa musia vedieť aj uvoľniť. Niekedy sa hovorí, že posilňujú pánvové dno, prerušujú prúd močenia a tak, ale vlastne není to úplne ideálne odporúčanie, lebo za každým tým napätím by tam malo ako keby aj tá relaxácia byť a niekedy práve nevieme to pánvové dno opačne, že relaxovať, že ho máme až moc hypertonické. Prvýkrát sa im to stane možno v tehotenstve, že im ucvrkne, hej, že sa zasmejú alebo zakašľú, alebo idú do schodov a vlastne prvýkrát sa s tým to ženské telo stretne, že Možno sa ti chce cikať a ty tam sedíš vlastne, ale vycikať sa nevieš. Takže to je nie slabé pánvové dno, ale práve veľmi stiahnuté. Lebo v normálnom stave je povolený močový mechúr, ale stiahvierač močový. A keď ideš cikať, tak stiahneš trošička jemnúčko, aktivuješ vlastne močový mechúr, ale povolíš to pánové dno. A keď ho máš vlastne veľmi hypertonické... A že sa to deje akoby automaticky, reflexne, že to je zase nejaký nervový dej. Tá rastúca maternica posúva aj tú bránicu smerom nahor. Myslím, že sa píše dokonca 4 cm oproti tomu stavu pred tým tehotenstvom. A vlastne tým uberá aj ten priestor pre tie samotné plúca. A tie plúca potom tým pádom znižujú aj tú svoju kapacitu o 10 až 20%. A telo to kompenzuje tým, že vlastne rozšíri hrudnú kosť a celý vlastne hrudný kôš a častejšie aj dýchame. To je vlastne tá kvázi akoby fyziologická tá dýchavičnosť. Ale teda myslím si, že ľudská by mi vedela aj poradiť, že čo s takou dýchavičnosťou. Dáme výdych a hore je nádych. A skús sa nádychnúť plným nosom. Tak. Po cvičení s ľudskou sme aj zatejpovali brúško. A keby ste chceli vy si takto pomôcť, tak určite odporúčame osobnú návštevu fyzioterapeuta, ktorý vám to prispôsobí na mieru. Bolo tak odborne, že naozaj zájsť k svojmu fyzioterapeutovi, ktorý je vlastne vám to vie odborne spraviť, alebo máme skúsenosti aj s nesprávnym lepením. My sme chceli len ešte nakoniec odkázať všetkým ženám, že hoci je to taká intimná téma, tak nech sa neboja a prídu sa poradiť, že nie ste na to sami. Zaujal vás tento rozhovor? Celú epizódu nájdete v podcaste Keci k veci s fyziomamou v aplikácii Forendors. Čakajú tam na vás aj ďalšie epizódy, kde sme sa s rôznymi hostiami venovali témam ohľadne ženského zdravia a materského sveta, ale rovnako skúsenostiam z našej fyzioterapeutickej praxe. Neváhajte nás sledovať, aby vám neušiel žiaden ďalší zaujímavý rozhovor. Ďakujeme, že nás takto podporujete.